V Butáne sa nesmie nazývať lekárom ten, kto má chorých pacientov. Tam lekár môže byť len, kto má zdravých pacientov. Čiže oni sa musia snažiť, aby tí ľudia neochoreli. Preto tá prevencia, čiže imunita, posilňovanie imunity, to je tam naprosto prirodzené. No ale samozrejme, keď si zlomíte nohu, tak idete do klasické nemocnice, nepôjdete bylinkárke.